si, pomaličky. Máme čas, dobre, už pomaly, máme čas, pozerajte sa pod nohy. Hľadajte papieriky. Lézerky takto na rukavice, ostatní na rukavice, viete, dobre? Pri príležitosti Dňa Zeme 22. apríla sme si tento týždeň zvolili pre detičky aktivity, ktoré nám pripomenuli, ako sa máme o tú našu zem starať, ako aj malé detičky môžu prispieť k tomu, aby sme si tú prírodu chránili a aby sme sa starali o to, čo nám do budúcna ostane. Čiže aj dnes sme si zvolili takú malú vychádzku do okolia materskej školy, kde deti vyzbierali odpadky, ktoré sme našli na zemi, samozrejme pri zabezpečení tých epidemiologických opatrení. Vyzbierali sme odpadky, trošku sme vyčistili aj dvor od popadaného ihličia a celý tento týždeň sa takto postupne venujeme takýmto aktivitkám, kde deti spoznávajú, čo je pre našu planetu dôležité, čomu sa vyvarovať do budúcnosti a takouto formou ich vedieme aj k tej ochrane prírody. Ja sa pýtam, či môžeš dávať cez plod ruku, keď nepoznáte psíka? Nie. A môžeš ho ty poznať? Možno, keď ideš sám s maminkou, lenže teraz ste veľa, vás je, a psík vás všetkých nepozná. Daniel, teraz hovorím. A nechcem, aby sa stalo, že náhodou psík sa zľakne, lebo vás je veľa a nepozná vás a môže niekoho uhryznúť. Daniel na tejto strane. No daj, niekto ti nám vysvíje spadli. Dobrý deň, Jelika, ahoj. V súčasnej dobe, v tejto epidemiologickej situácii sme momentálne v prevádzke jedna trieda, kde sú deti zlúčené od 3 do 7 rokov, nakoľko niektoré deti ešte vzhľadom k tým zlým zdravotným problémom sú doma, respektíve rodičia, ktorí nechodia do práce a majú možnosť ešte ostať s detičkami doma, tak si zvolili túto alternatívu. Samozrejme, aj deti rómske už prichádzajú tento týždeň, ale ešte to chvíľočku potrvá. Od budúceho týždňa máme echo, že už ich príde viacej, takže myslím si, že sa onedlho vrátime k normálnej bežnej prevádzke oboch tried. Fungujeme vlastne od 8. februára v takejto zostave. Poďte sa pozrieť, čo všetko bolo, a to je len okolo materskej školy. Nechytaj, pozerajte, hej. A myslím si, že keby ste išli po dedine, alebo možno aj niekde na lúčku do lesa, by ste tiež niečo také zbadali. Takže ak by ste mali chuť, kľudne to môžete robiť aj doma, kedykoľvek. Tej našej prírode nám to len pomôže, lebo ste videli, ako šeliako, aj som vám ukazovala, všade sú odpadky, trávu pália ľudia a takto si znečistujeme. A keď nebudeme mať čistú planétu, tak ani život nebude. Dáme to do kontajnera. A pôjdeme ešte na dvor a dokončíme si včerajšiu robotu, dobre? Pohrabeme ešte tie ihličia, dobre? Súhlasíte? Áno. Nech sa páči, môžete pomaličky ísť na dvor. Tak, super.
Poďte, chlapci, dobrý hasič si ty, ty si fajný. Krátkovitý hasič. Verím tomu, že nám to slniečko a jar a nová energia prinesie aj zlepšenie tohto stavu a že sa znovu budeme môcť spokojiť s detičkami venovať všetkým týmto aktivitám, ktoré máme ešte naplánované.